I want to tell the world that the Slovaks are really there and ready. Štefan Boleslav Roman bol výnimočný slovenský emigrant a podnikateľ, ktorý sa stal jednou z najvýraznejších postav slovenskej komunity v zahraničí. Narodil sa v roku 1921 na východnom Slovensku a ako 16-ročný odišiel do Kanady, kde začal budovať svoju kariéru. Založil úspešnú firmu Denison Mines, ktorá sa stala svetovým lídrom v ťažbe uránu a priniesla mu majetok, ktorý ho zaradil medzi najbohatších ľudí v Kanade 60. a 70. rokov. Vďaka tomu ho začali prezývať uránový kráľ. Venoval sa aj podpore slovenských krajanov v zahraničí. Významne prispel k výstavbe katedrály Premenenia Pána v Markhame, ktorá bola postavená podľa vzoru jeho rodnej dediny. V roku 1984 ju počas svojej kanadskej cesty navštívil aj pápež Ján Pavol II. Roman bol tiež zakladateľom a predsedom Svetového kongresu Slovákov a celý život podporoval slovenskú kultúru a identitu v zahraničí. Morálne právo hovoriť v mene národa, z ktorého sme vyšli, dáva nám dnešné jeho položenie, v ktorom nemôže slobodne žiť ani slobodne prejavovať svoje národné túžby a sny. Jeho príbeh dokazuje, že s odvahou a úsilím môže človek uspieť aj v zahraničí, bez toho, aby zabudol na svoje slovenské korene.